Možno ste to už počuli, ale náš Thomas Puskajler je okrem iných vlastností aj veľký ekoaktivista. A tak dnes ráno nebude v ranných novinách rozprávať o svojom ďalšom celebritnom rozhovore a úlovku, ale o svojom ekoprojekte Hrdinovia Zeme. Thomas, vítaj. Dobré ráno. Dobré ránko. Neprišiel si sám? Neprišiel som sám, určite nie. Sú to úžasní ľudia, čo spoločne so mnou robia môj ekologický projekt EcoTour, čo už robím 13 rokov. Áno, už to je, ja som tiež počítal včera, čo aj ako. Je to taký projekt zameraný na základné školy, to znamená, že tam riešim o recyklácie, o energiu, o vode, o mobilite v meste, ale potom som rozmýšľal, že ako oslovíte najmenšie deti. A ja už mám 3 deti, Daisy, Jessie a Noah, 7, 4, 1 ročná a potom som rozmýšľal, ako ich osloviť. Len ja nemám v tom páky, lebo v základnej školy je trošku ináč komunikovať s deťmi, tak som rozmýšľal, že koho osloviť. A potom som povedal, vieš čo, oslovím Naďa Ujerová, úžasná režisérka, Bábko je divadlom, predstavenie robí množstvo a Lacko Cmorej, čo je génius v tomto, tiež má tiež deti, robí choreografiách z iného sveta, Lacko Cmorej, aj réžiu robí a som ich spojil a nech oni hovoria. Si hosť. Áno. No, nie si moderátor. Upokoj sa. Ale ďakujem ti za tento krásny úvod. Áno, presne k tomu sme sa chceli dostať. Naďa Ujerová, Lacko Cmorej. Dobré ránko. Tak Thomas už sa vyrozprával, už na tento blok nemá ďalšie slovíčka. Naďka, prosím ťa, povedz mi, čo sú vlastne Hrdinovia Zeme, EcoTour, Hrdinovia Zeme. Ty si autorkou scenára, textov, piesní, všetkého. Tak povedz, ako to celé vzniklo? Tak my sme sa tak tvorivo stretávali, kde Thomas vlastne povedal taký svoj zámer, že by chcel túto krásnu myšlienku akože šírenia ekologického posolstva posunúť aj pre deti škôlkarského, predškolského veku. A vlastne potom spoločne vznikli také rôzne nápadíky, ktoré som ja vlastne pretavila do scenára, kde vlastne prichádzajú na Zem výskumníci z vesmíru, ktorí sem prichádzajú skúmať, aké všelijaké materiály tu máme, že tu máme veľa plastov, nejakú hmotu, drevo a stretnú na Zemi jedného chlapca, ktorý tu robí neporiadok. A vlastne spoločne potom s deťmi, ktorí sa tiež stávajú hrdinovia Zeme, ho naučia vlastne, ako správne triediť odpad, ako separovať, ako vlastne byť tým hrdinom Zeme a že vlastne každý z nás môže byť ten hrdina Zeme. Ten scenár vznikal takto, ale potom už vlastne tie ďalšie veci bola taká veľmi spoločná, veselá tvorba aj s Lackom, aj s hercami, aj sú tam krásne pesničky. Ja teda upresním, že ide vlastne o divadelné interaktívne predstavenie práve pre túto vekovú kategóriu škôlkari až prvý stupeň základných škôl, to znamená od nejakých 3 do 10 rokov. Lásko, ako si do toho projektu vstúpil ty? Veľmi jednoducho, bol som oslovený, páčila sa mi myšlienka veľmi, alebo ja tiež som, aj učím aj svoje deti presne, lebo chodíme po prírode, tak vidíme, čo tam ostáva po niektorých ľuďoch, takže z toho sme veľmi smutní, takže som úplne bez váhania viac menej som súhlasil a som vedel, že najlepšie sa niektoré také múdrosti a pekné myšlienky sa cez taký príbeh, rozprávku, emócie pekne, tak dúfam, že sme urobili, hádam, niečo pekné. Áno, naši diváci už majú možnosť vidieť ukážky z tohto predstavenia. To vás tak predstav hercov, lebo je to neuveriteľné, ale ty vlastne tak účinkovo neúčinkuješ v tomto predstavení, alebo neúčinkovo účinkuješ, ale nie si na place, nestojíš na tom pódiu. Tak komu si zveril túto úlohu? My chodíme cez školy, tak školy, kultúrne domy, všade, kde je tam možnosť, kde sú deti. A to je pekné na tom, že aj ja tam účinkujem. 13 rokov som chodil na cestách, sú EcoTour, ale teraz už mám alternácie. Ondro Antaleka, Lucia Barci, úžasní herci. Ja každýkrát, keď sa aj pozerám na toto, ja sa smejem. Ale ja účinkujem v tom ako aplikácia Sir Thomas. To od nich prišlo z Sir Thomas, ale je to Sir Thomas a oni ma vždy vyzvú a ja som tam na také obrazovky a oni sa spýtajú, že Sir Thomas, povedz nám, čo to je plast a tak ďalej. A ja potom to veľmi pekne vysvetlím. Prečo si sa rozhodol ísť k tejto téme, si nám už povedal, venuješ sa tomu 13 rokov, ale vráťme sa teda tých 13 rokov dozadu. Čo bol pre teba ten signál alebo ten popud, že si sa rozhodol venovať takejto téme ekologickej? Prišla za mnou učiteľka do divadla a sa spýtala, Thomas, by si urobil niečo pre našu školu? A ja, že čo, no nejaký koncert, nejaký výchovný koncert, nejaké predstavenie, lebo že vraj mám nejaký dosah na tie deti, že sledujú, čo robím a trošku takú zodpovednosť cítim, že chcem niečo aj odovzdať tej ďalšej generácii. A ja som vyrastal v lese, v Holandsku, som chodil aj do tábora, som stával domčeky v stromoch a mám to veľmi blízko. A máme len jednu prírodu, jednu planetu a musíme sa o to starať.
Krásne. Lacko, ty si povedal, že chodíš tiež s deťmi do prírody. Povedz, zobral si už na toho predstavenie? Videli to, ako na to reagovali? Ešte nevideli, to si počkáme, lebo ja mám aj takých, musím sa ospravedlniť, takých neúplne divadelných fanúšikov. Máme presne opak, mám ženu hudobničku, ja som choreograf a vlastne naše deti nám hovoria väčšinou netancuj, nespievaj, takže presne opak. Oni zatiaľ ako chlapci sa radi naháňajú a bijú, to je hlavné hobby, ale máme už aj rybára, ale určite ich zoberem, lebo akože berem ich do divadla, nasiakujú tomu, ale ešte máme takú náročnú rodinnú logistiku, sme trošku presťahovaní mimo, takže Bratislavu, takže je to, ale na 100% si nájdem čas. Takže. Výborne. O tom, akým spôsobom vy svoje deti, Tomáš, s tebou začnem, vedete k ekológii a akým spôsobom teda Ekotur Hrdinovia Zeme dovedú možno aj tie vaše deti k ekológii. O tom sa budeme rozprávať aj v ďalšom vstupe, pretože vy tu ešte zostávate a prezradíte nám, kde všade môžeme ekohrdinov stretnúť. Tešíme sa na ďalšie pokračovanie. Hosti už poznáte. Zostaňte s nami. Dobré ráno. Dobré ráno. Dnes ráno sa okrem iného venujeme ekológii a tomu, ako sa k nej hravou a zábavnou formou dostať a priviesť k nej aj naše deti. Mimochodom, vy všetci traja máte deti. Akým spôsobom ich vediete k ekológii? A Tomás, ty začni, lebo ty vlastne za toto celé môžeš. Ja, áno, cez moje predstavenia. Ekotur aj Hrdinovia Zeme bolo veľmi pekne vidieť, keď som boli u nás v dedine, že moji dieťa teraz spievate pesničky, čo Ronald Kánik v rámci Ekotur Hrdinovia Zeme urobil a Dáša Krištofovičová. A ona urobila kostýmy a celé javisko. To znamená, že to upútanie toho dieťa bolo také obrovské, že moji deti teraz si to spievajú, hrajú a presne vedia, že plast, žltý kontajner, modrý, to sú papiere, vieš, a potom máme tam ešte sklo, čo je zelený a bioodpad a my to máme všetko doma, oni to takto robia. Logicky, ja ako otec ukazujem, že keď idete na záchod, je veľký a malý gombík, veľký pre veľký darček, malý pre malý darček, tak takto hrabivo ukazujem ako na to. A je to súčasť našho DNA, tak veľmi to vnímajú takto cez mňa. Hej. To je nádherné. Naďka, ty ako svoje dieťa vedieš k ekológii? Tak moja Tamarka má k tomu tiež veľmi blízko a bola tiež s nami na nejakých skúškach počas skúšania vlastne tohto predstavenia. A veľmi sa jej to páčilo a dokonca tak ju to inšpirovalo, že keď potom bola so starými rodičmi na prechádzke, tak hovorila, že mami, pozri, babka, pozri, aj tuto bol ten Ďurko Škodič, nechal tu ten odpad a spoločne so starými rodičmi pozbierala v lese odpadky, takže ju to tak veľmi motivovalo k tomu a tiež si spievala pesničky, ktoré sú veľmi také chytlavé, lebo asi všetci sme si ich spievali. Takže vlastne deti privádzajú aj starých rodičov k ekológii. To je úžasné. Lacko, tvoje deti? No ja mám jedného super citlivého staršieho, ktorý mával aj ekologické smutky sám, lebo my ideme príkladom, ja sa držím hesla, že deti netreba vychovávať, treba pekne žiť, dieťa sa pridá potom a my tým, že sme vášniví záhradkári, takže my sme vždy aj cestou na záhradku, sme proste plné pytle, proste smeti sme pozberali a že on sa už rozčuloval ako trojročný, že ako môžu byť ľudia takí hlúpi. No, takže super, ale hlavne mám pocit, že naozaj, že tú ľahostajnosť a takú tu, že niekto má aj, že a prečo keď také veľké koncerny to znečisťujú, ale presne, že každé zrnko sa počíta proste. Áno, je to tak. Môj malý zase, Tomás, budeš na ňo hrdý, veľmi rád mení veci na niečo iné. Napríklad teraz sme mali doma takú veľkú krabicu, on si z nej chcel urobiť autíčko a na to poukazujete aj vy vlastne vo vašom predstavení Hrdinovia Zeme, že ten odpad už v akejkoľvek forme, sa dá aj upcyklovať. Je to tak? Áno, je to tak. Ukazujú, že napríklad, a to vymyslel zase, to sa mi páči, že oni takto rozmýšľajú, ako to dieťa osloviť, tak je to taký, ak sa povie, taká mašina na javisko, čo premení napríklad plastové fľaše na nejaké tričko. Ale tu sme vychádzali z reálnych týchto, že ak sa naozaj dneska, to je dokonca aj trendové, super, že vlastne vyrábať zo starých vlastne umenie z odpadu, vyrobiť niečo super pekné a štýlové. Alenka má nejakú konkrétnu otázku. Tomásko, keď sa postavíš a otočíš sa, tak ľudia budú vidieť, ako ty k tomu pristupuješ, že ty máš upcyklované tričko, ktoré už niekto kedysi vyhodil a roztrhal a ty si ho nemáš problém obliec. To je fascinujúce, to je perfektné. Tak toto je taký dizajn už, ale je to hip, že oni upcyklujú veci a tie šaty už potom môžeš nosiť a ukázať aj tým deťom, že či máte nejaké staré šaty, že už to nevyočte, nech babka s tým umie dlášku napríklad. Napríklad, áno. Využitie je možné rôzne. Povedzte mi ale, ako si
ľudia môžu zobrať deti na toto vaše predstavenie? Kde ich nájdu, kde sa dá s nimi stretnúť, kde tie deti vlastne môžu pričuchnúť k tej ekológii? Tak my začíname piatok, budeme v Bratislave, 26. september v Pezínoch, 3. október Seniec, potom 6. október budeme na východ, rôzne Bardejov, Trenčín a tak ďalej. A to ideme do školy, ale aj do kultúrneho domu. To znamená, že toto sú projekty, čo všade môžu sa objaviť a školu sa môžu prihlásiť napríklad, kultúrne domy sa môžu prihlásiť, festivaly sa môžu prihlásiť, lebo všade, kde chodíme, a to bolo aj ich zadanie, že aby sa to mohlo všade hrať, aby sa mohlo všade poukázať, aké dôležité je naše životné prostredie a ako najlepšie oslovíte deti, keď už ísť na nejaký festival alebo do školy alebo do kultúrny dom, zobrať rodičia a ukázať, ako to môžu robiť. Tak toto predstavenie môže ísť všade, aj do obývačky, do domácnosti. Do takého väčšieho domu asi. Áno, Lebo tak predsa prídu dvaja herci a Sir Tomás, tak to že chce to nejaký priestor. Ale zaujímavé na tomto predstavení je aj to, že ono je interaktívne. Ako? Tak k tomu vlastne zo pár takých návrhov bolo už aj v samotnom scenári, ale vznikalo to aj priamo na skúšaní, pretože naši herci majú viacero skúseností s hraním predstavení pre túto vekovú kategóriu. Čiže spoločne sme vlastne vytvorili viacero takých ako keby miest, kde je vhodné s deťmi interagovať, kde sa ich môžu pýtať, kde sa deti môžu zapájať, pretože keď ten spomínaný, aj ho tu akurát máme, Ďurko Škodič, to je tá babka, ten neposlušný chlapec tam narobí obrovský neporiadok, tak potom vlastne výskumníci spolu s deťmi triedia ten odpad aj s Ďurkom Škodičom a hovoria, kam čo patrí. Takže... To je nádherné posolstvo, ktoré vlastne vaše predstavenie prináša. Ja ďakujem, že ste niečo také vymysleli. Je to úžasné a ďakujem, že ste boli dnes ráno s nami a verím, že čo najviac detí sa príde pozrieť a poučiť od Ekotúr hrdinov Zeme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Všetko na naše sociálne siete. Na moje. Tak. Príďte.